môžem začať pozerať. Potom sa budeme striedať. Je to dosť veľké. Hej. Ja s Maximom prvý, Kevin ideš posledný, hej? Jak tam v strede? Si v strede, si za Kevin. Viete, čo je dobre? Tu aspoň chodia ľudia, lebo tam je nakreslené. Potom čo je ilegál? Nelegálne. Chlapci, to je Ilegálne. Viete, čo je dobre? Tuto chodia ľudia, lebo nakreslené. Pozor, padajú aj ale dreva. Chlapci, dobytí. Áno. Poďme tam. Toto tu už vyzerá viac hrozne. Maxim ide doľava dostať. Maxim, bojí sa, sú kamery. Každý dal tú kamery. Natáčajte to. Natáčam. Ja sa bojím. Neboj sa. Každý bral, že sú tu kamery, bojím sa. Strážim, hej? Je tu ďalší východ. Je tu iný východ. Hej, dobre, buďte tu. A sa pozrite. Ja idem tam. Chlapci, ja idem tam. Čo sa tam stalo? Čo sa tam? Dojde. Typek v sivom. Typek v sivom. Hej. Koľko má rokov? Neviem, tak 40. 50, taký. Nie, taký. Keď sa tu budeš uličou, tak on bol tučný. Dobre. Čo to ďalej? Aký? Dom. Tu je pes zavretý. Nechajte tam. Je tam pes. Hlavne, ja sa tu tak bole. Motorky. Kamo? Ktoré, poďme. Nie, vyhľadíte. Teraz všetci ticho. Máme byť ticho, lebo sú veľa motorky. Poď, Vikina. Vidíš, tak keď aj budeš natáčať, len vypni mobil a hneď dojde. Dobre. Nechce byť posledná. Dobre, ja budem za tebou, Vikina. Na tomto momente sa video končí. Dajte like, odber a dáme part číslo 2. Preskúmavame staré domy. Čaute.